Najebana nafúkuješ one. Na to ležíš. Čo sa sťažuješ, že som to nafúkla celé. Pozri, tam to nafúkovala celé. Celé som to nafúkla. Hovno si to nafúkla. Čo pičuješ, mali sme byť na prázdninku, ty za to môžeš. Ja sa to môžem, ja na rozdiel od teba môžem byť vonku. Tak si tam mala ostať. Teraz spíš. To čím odídem. Na posteli a kúkame telku. Po piči. Nafúkuj kača, si viem robiť. Ďakujem. Ja si idem urobiť o mačku, že to... Tak je to... Práve, ešte kúsok. No, postav sa, to zvládneš. Ty ideš rýchlejšie ako tam v tom videu. Tak ani ne.